Srdečne vás všetkých vítam. V krátkosti sa predstavím. Moje meno je Alexandra Záhradníková. Pôsobím v Liptovskom Mikuláši. Od 2010 vediem alebo aj učím ako lektorka v jazykovej škole detičky od 3 rokov. A momentálne posledných 10 rokov už aj na základnej škole, veková kategória teda 1 až 4, 1. až 4. ročník a výhradne teda som zástancom Jolly Phonics a Jolly metódy, pretože k tomu ma priviedli samé deti. To hovorím stále a je to tak, že k fonetike a k Jolly Phonics som sa dostala na základe praxe a otázok detí, prečo je to tak, prečo sa to tak číta. Som veľmi rada, že Jolly Phonics alebo Jolly Learning ako vydavateľstvo aj tým sa trošku pridali aj túto úroveň, ktorá nám krásne nadväzuje, pretože prvé roky som učila z iných materiálov, ktoré mi končili a tiež zase bola na Vierku taká otázka, že prosím ťa, niečo pre týchto 4-ročných náhodou nemáme. A zrovna sme mali, takže mne to tak pekne osud a tak mi to tá moja kariéra pasuje s tým Jolly Phonics. A teda prišlo Jolly English, ktoré teda na trhu nie je veľmi dlho, ale už teda pár rokov pôsobí a prináša deťom aj nám teda veľkú radosť. A cieľom dnešného webinára je, aby som vám ukázala, už nechcem do tej teórie, čo vám Vierka zdieľala v pondelok, ale skôr vám ukázala materiály a ten obsah toho programu. Takže Jolly Phonics alebo Jolly English súčasťou aj pre deti by malo byť niečo hravé, takže sú to určite nejaké puppets a sú to aj naši characters, ktoré sa ťahajú teda od Jolly English až po Jolly Phonics. Teda máme Snake, Inky and Bee. Tých si predstavujeme aj hneď vlastne v rámci prvej kapitoly. Úroveň Jolly English je rozdelená na 2 úrovne, to znamená, že prvá úroveň je taká tá modrá, takže viem, že všetci vidíte. Ak by náhodou niekto nie, tak kľudne napíšte do chatu. Toto je učiteľská učebnica a toto je sada, ktorá je pre žiakov, ale aj vám ako učiteľom prichádza spolu v učiteľskej sade. Toto je úroveň číslo 1. Úroveň číslo 2, alebo druhá časť, čo má pokračovanie, je červená a takisto je tam sada pracovný zošit a učebnica. Keď sa pozrieme na učiteľskú učebnicu, tak ako sme vám prezentovali aj v pondelok, tak je tam krásny obsah, čiže je rozdelený na témy, každá téma je rozdelená na lekcie. Máme tam 8 lekcií na každej v podstate úrovni a každá lekcia má teda 4 hodiny alebo 4 časti. Témy sa týkajú Welcome Unit, My Garden, My School, tak konkrétnejšie At the Farm, At Home, My Day, At the Beach a Day Out, ktoré sú v tejto téme a na záver sú ešte Animals. V učiteľskej učebnici by som dodala ešte toľko, že okrem obsahu vzadu na zadnej strane je aj krásny zoznam flashcard, čiže kartičiek, ktoré sú súčasťou učiteľskej sady a je tam krásne rozpísané, akú kartičku, aké číslo potrebujete ku ktorej lekcii a akej slovnej zásobe. Takže toto je taký predná časť teachers učebnice a zadná. No a okrem takého úvodu, pokecu, ako býva v každej metodike, tak je to aj tu. Sa môžeme pozrieť na konkrétne lesson plan, ktoré sú pre učiteľa naplánované a dopodrobná rozpracované. Čo by som dala do pozornosti je táto časť prvá, ktorá teda obsahuje podrobný popis materiálu, cieľov hodiny, akú slovnú zásobu sa ideme naučiť, aké frázy sa s detičkami naučíme, aj čo si pripraviť, či už flashkarty, alebo aký materiál si má učiteľ pripraviť. Stačí, len ti do toho vstúpim, skús na chvíľočku len dať ten materiál tak ďalej, lebo keď ho dáš dobre. Len skúsime, dobre? Nie, je to stále také rozmazanejšie, skús ešte bližšie. Ja to vidím aspoň trošku tak rozmazané, ale
Dobre, aj tak by ste asi nevedeli úplne všetko čítať, že teraz detailne alebo nie je na to taký čas. Aha, takto keď to dáš, aspoň trošku uvidia. Dobre, Aha, a dobre. je to rozmazané, hej? No tak to ma mrzí. Ešte trošku tak rozmazané, ale myslím si, že na tú predstavu to stačí, lebo aj tak nemáme čas detailne všetko čítať. Dobre? Mhm. Dobre. Dobre, veď môžeme to potom ofotiť a ešte prípadne oskenovať a môžeme vám to zdieľať, hej, že teda také podrobnejšie. Ale je tam ten lesson plan pre učiteľa na každú hodinu. Ten čas je teda, ako sú naše hodiny, nejakých 45 minút. Hej. Kto má viacej, tak si vie potom tam doplniť v rámci opakovania. Takže to je učiteľská učebnica, tá jednotka, ktorá má teda každú tú hodinu rozpracovanú. A teraz sa môžeme pozrieť na tento pracovný set. Dúfam, že ho teda budete vidieť trošku lepšie, ale ja mám aj niečo naskenované, takže vám budem zdieľať. Sú to dva pracovné zošity, jeden je ako učebnica, druhý je ako pracovný zošit. Pracovný zošit, preto je to sadá, pretože tá hlavná myšlienka je, aby sa nemuselo fotiť, aby to mal učiteľ pokope, deti, aby s tým mohli pracovať, či už na hodine alebo doma. Hej, takže nemusia sa robiť kopie, nemusí sa to veľa prefocovať, dieťatko si to buď zoberie na domácu prácu, alebo pracujete na hodine ako v rámci opakovania. Pracovný zošit nám rozvíja jemnú, hrubú motoriku, pretože je to všetko na ten vek od tých 3-4 rokov, ale aj ten prvý ročník, detičky stále pracujú s tou ručičkou, aby si ju rozcvičili a pripravili na to písanie. Takže je tam veľa čiar, veľa obťahovania, je tam spájania, hej, v tom pracovnom zošite. Je to lepšie trošku vidno, Viery, ak sa môžem spýtať? Hej. Takže takto vyzerá pracovný zošit. Moje obľúbené časti pracovného zošita je napríklad táto časť, ktorá je spojená aj s fonetickou stránkou, aj s nahrávkou. To vám dám ukážku. A zároveň ďalšia moja obľúbená časť je... Chvíľočku. Hneď teraz napríklad máme zimu, takže ja si vyberám v zime aj tému oblečenie, my clothes, a je to táto napríklad časť, alebo aj táto časť knižky, učebnice pracovného zošita, ktorá má nahrávku a detičky počúvajú nahrávku a zároveň vyfarbujú alebo spájajú, počúvajú. Čiže pracovný zošit je takisto aj, by som povedala, tak multisenzorický, aj viacmyslovo poňatý, pretože rozvíja nielen tú ručičku, to písanie, povedzme, alebo to kreslenie, porozumenie, ale aj posluch. Je tam viacej takýchto častí, ktoré s detičkami robíte ako posluch. Trošku skúsim priložiť teda, že v hornej časti máme aj číslo nahrávky, takže učiteľ nemusí mať poznámky, kade, že aká nahrávka tam ide, pretože všetko máte pekne vo vysvetlivkách a v legende v pravom alebo v ľavom rožku hore. Takže toto je pracovný zošit a poďme sa pozrieť trošku na učebnicu. Takže učebnica začína teda Welcome Unit, kde si predstavujeme characters, naše postavičky, hlavné Inky, Snake and Inky Mouse, Snake and Bee. Vidíte, že sú tam prázdne miesta, biele, tie nie sú na vyfarbenie, ale keďže ide o vek detí, ktoré ešte radi lepia, ktoré nálepkujú a radi majú nálepky, tak súčasťou učebnice je v strede takáto dvojstrana nálepiek, ktoré si detičky lepia. Takže takisto pre tento vek, vrajím od tých 3-4 rokov predškoláci, aj prvý ročník základnej školy určite vhodný a zaujímavý materiál. Druhá časť tejto lekcie je aj vyfarbovanie, čiže máme ďalšiu tému, kde sa Inky, Snake and Bee nachádzajú vonku, sú tam nejaké flowers, kvietky a téma je zameraná na farby. Rozvíjame trošku už aj počítanie, čiže máme počty, ktoré obťahujú, takže trošku taký tvar nie len zvukov, ale čísel. Počítame. No a jedna z mojich obľúbených tém, tých je tu viacej, ale jedna z mojich obľúbených tém je My Garden, ako taká prvá, by som povedala, veľká téma, kde máme veľa slovnej zásoby od počasia,
cez stále naše postavičky, ovocie, ale aj zvieratka, ktoré žijú v záhrade, ktoré žijú vonku a v našej blízkosti. Znova si ich detičky lepia, ale zároveň je tam posluch, to znamená, že pripravia si nálepky, my si pripravíme posluch, stopujeme ho a oni na základe posluchu si lepia, ukazujú, počúvajú a potom opakujú. To je táto. Ďalej, na čo je Jolly English, už na čo myslí, je aj trošku multikultúra a rôzne, aj naše triedy už sú rôzne, už to nie sú len bežné detičky, alebo povedzme, že zdravé detičky, ale už sú to aj detičky, ktoré majú rôzne problémy, alebo majú už majú nejaké problémy, tak naša inklúzia. Aj toto je zahrnuté už vlastne v Jolly English, takéto obrázky, že nie je to iba o bežných detičkách, ale napríklad aj o dievčatku na vozíčku, ktoré je v záhrade, spolupracuje so svojimi kamarátmi a hľadajú rôzne veci. Znova je to o nejakom posluchu, o nejakom hľadaní, porozumení, spájaní. Súčasťou Jolly English je slovná zásoba, ktorá nám graduje, čiže v úvode lekcie sa vždy so slovnou zásobou zoznámime, ale postupne nám tá slovná zásoba, aj tie úlohy, tá náročnosť sa stupňuje a stupňuje do príbehu. Hej. Neviem, či ho vidíte. Vieri, môžeš mi povedať, či ho dobre vidno? Alebo nižšie? Áno, jeho vidieť. Áno, takže máme takéto 4 obrázky, čiže ten príbeh je rozdelený do 4 obrázkov, do 4 častí. A znova tá slovná zásoba je tu v podstate spojená. Je spojená do fráz, je spojená do vied. Je to veľmi jednoduché, čiže detičky naozaj to, čo sa naučili nám na začiatku, to, čo sme im aj trošku doplnili, tak vlastne tu je to taká tá praktická časť v tom príbehu, čím si ich pripravujeme nielen na porozumenie, ale aj na neskôr čítanie. Pretože tu v podstate je to také obrázkové čítanie, porozumenie toho príbehu, ale bez textu, lebo vieme, že tie menšie deti, aj tí prváci nám ešte nečítajú slova. No a vyvrcholenie tejto našej Jolly English je v tej fonetike, čo sme vám spomínali. A to je aj to, čo si myslím ja, aj to, čo sa mi páči na tom, že ho odlišuje od tých ostatných rôznych materiálov a učebníc, že nám tu deti už od tých 3, 3,5, 4 rokov pracujú s tým posluchom, s tým počúvaním a s tou fonetikou. Na tejto úrovni, alebo v tomto programe, chceme, aby nám deti počúvali zvuk, ako máme napríklad hneď v prvej časti, a k tomu slovnú zásobu. Čiže spider. Ja vám tú nahrávku pustím, pretože je lepšie ju počuť, ako vám len ja poviem, a potom si aj vyhodnotíte, či je to zaujímavé alebo nie. Pre mňa je zaujímavé to, že to nie sú slová, ale sú to slová vo frázach, ktoré nám deti dokážu zopakovať. Takže máme prvá taká dvojstrana na konci tejto takej prvej veľkej lekcie. My garden sú teda 3 sounds, 3 naše zvuky, s a c. A k tomu slovná zásoba. Mám predškolákov, máme 2 skupiny predškolákov u nás v jazykovej škole. Keďže sú to deti, ktoré už majú za sebou niekoľko rokov anglického jazyka, tak ich ťaháme už aj detskou fonetikou a môžem po pol roku povedať, že nám čítajú prvých 6 sounds. Dokonca už aj k, e, včera sme si pridávali r a idú tak prirodzene, že pokračujeme ďalej a naozaj každý týždeň si pridávame nový zvuk. Nie písanie, ale počúvanie, slovná zásoba. A my už pracujeme aj na tom blending, ale pokiaľ by ste mali nových angličtinárov, mladších angličtinárov, tak to spájanie, o ktorom sme sa bavili, rozprávali v pondelok, tu nie je dôležité. Tu je dôležité počúvanie toho zvuku, toho sound a slovná zásoba, nabalovanie tej slovnej zásoby. Nie len slov, ale aj fráz a neskôr vied v príbehoch. Takže toto bola téma garden. Ja vám ukážem zo pár ešte ďalších zaujímavých tém, ktoré teda aj na školeniach dávam do pozornosti, a to sú napríklad téma animals, ktorá je v každej učebnici od teda tých 3 rokov až po celý 1. stupeň. Čo sa mi páči na tejto
téme v Jolly English je to, že sa nerozpráva iba o zvieratkách na farme, ale sa rozpráva, či sú veľké, či sú malé, či majú 4 nohy alebo 2 nohy a dokonca je to robené v hádankách. Ne? Takže what is it? It is big, it has got 4 legs and it says nay, what is it? Ne? Takto je vygradovaná a vystupňovaná tá slovná zásoba, napríklad v téme At the Farm Animals. Potom si chvíľku oddychneme od Animals, ale zase v závere tejto prvej úrovne Jolly English sa znova detičky vracajú k zvieratkám v téme Outside a Animals, ale vracajú sa k tomu, že čo majú radi, ne? Čím sa krmia, čo je ich potravou, ktoré zvieratko má čo rado. Takže myslím si, že na túto úroveň, keď bavíme sa znova od tých 3, 4, 5 rokov až po tých 7, 8 rokov, tak poznať corn, grass, leaves, seeds a podobne je veľmi zaujímavá slovná zásoba, ktorá sa spája aj s fonetikou na tejto úrovni. Grass a seeds to nie je náhodou, pretože posledné fonémy na tejto úrovni sú už diagraf, čiže dvojhlásky, ako je e, or, čiže seeds a corn je slovná zásoba, ktorá je spojená a nadväzuje na posledné teda 3 sounds na tejto prvej úrovni, čo sú už u nás, pre nás aj v angličtine Jollyphonics dvojhlásky. Ja používam gestá k týmto. Ja si to spájam rovno aj z Big Books Jolly English, ktoré sú Jollyphonics. V podstate toto sú naše Big Finger Phonics Books. A spájam to s tým, pretože keď som videla tento nový vizuál týchto knižiek, ja vám ich znova pokúsim takto ukázať, aspoň trošku. Takže ja si ten sound a ten zvuk spájam aj s veľkou učebnicou s príbehom, hej, a aj s action, áno, aj s tým gestom. Poďme si pozrieť, teda, ja by som vám to ukázala tie stránky, aspoň čo mám zaskenované a k tomu nahrávky. Máte tam k tomu aj nahrávku k týmto sounds, si pustíme a potom sa môžeme dostať aj k tej vašej otázke, dobre? Ja vám k tomu pustím nahrávku, aby ste... preto je táto prezentácia, my sme aj predpokladáme, že ste väčšina aj zo základných škôl, ale otázka na tom predchádzajúcom teda webinári bola, že ako sa dá spojiť, aké doplňujúce alebo aké učebnice sa k tomu používajú. Hej? Takže aj preto sme to dneska takto pripravili. Snail, spider, ant, apple, tree. Takže to bola slovná zásoba, ktorú oni majú nálepočky, dolepia si tú slovnú zásobu, ukazujú point, máte tam aj konkrétne frázy odporúčané v príprave pre učiteľa, takže viete aj sa s tým inšpirovať. Tunak by sme si vypočuli trošku ten príbeh, aby ste mali predstavu. Snake, Bee and Inky are in the garden. Mmm, yum. Look, a red apple on the tree. Yum. Oh no. Inky's sad. Inky, look, stand up here. Oh yes, aha. Yes, a red apple for me. Yum. Inky's happy. Oh dear, what's this? It's a tortoise. Oh no, my apple. Hey, ouch. Sorry, tortoise. Tak toto bol ten príbeh, ktorý máme. Tu máme tieto sounds, s tým, že ak sú veľmi maličké, také menšie deti, ktoré máme ako 3,5, 4-ročné, tak tým iba ukážem sound, že ako snake, a pokiaľ sú to už staršie ako naši predškoláci alebo
teda tí základná škola, prvý ročník, tak to už ja pracujem aj v Feedbook a s týmito príbehmi aj so všetkým. Okrem teda toho, čo sa týka predškolákov, záleží aká skupinka, to letter formation, čo sa týka tvaru toho zvuku, tak niektoré nie, ale pokiaľ sú pokročilejšie skupinky, tak už pracujeme aj s tým letter formation. Dobre, skúsme si teda vypočuť túto nahrávku, ktorá sa už týka tých fonémov a fonetiky. Sad spiders in the sun. Happy ants with arrows. Teddy bears playing tennis. Dobre, pri tomto sa zastavím, lebo ste počuli, že teda sú všetky 3 nahrávky v jednom čase, alebo všetky 3 sounds v jednom čase. Pri menších ako predškolákoch, ale aj pri tých starších, pokiaľ som mala prvákov, rozdielovala som si to podľa toho, aké sounds sme práve na tej hodine preberali. Nedala som im celú stranu, ani sme nepreberali všetky 3 naraz. Hej, nerobím to tak. Robím to, že ak ideme a máme slovnú zásobu, tak robíme iba túto bublinku. Takisto na druhej hodine si zopakujeme si tú frázu, čo sa teda mne osobne páči a si myslím, že je to veľmi užitočné aj pre deti, čo sa týka toho rozprávania a rozväzovania toho jazyka, že naozaj to nie sú iba slová ako sun, set a spiders, ale je to vo fráze set spiders in the sun. A my o tom aj rozprávame. Akí sú tí pavúčikovia, koľko je pavúčikov, aké je počasie. Pýtam sa ich, is it raining, is it cloudy, is it snowy? No, it is sunny. What color is the sun? Asi ho vyfarbia. Toto je na vyfarbovanie. Tá nálepka, keď si pozriete tie piktogramy a túto legendu, tak vám aj presne hovorí, čo vás v tej časti čaká. To znamená nahrávka, kreslenie, vymalovávanie a aj nálepka. Nálepka je táto medaila ako ocenenie na konci teda tej lekcie a zvládnutia nielen celej tej unit, ale aj tejto samotnej časti, čo sa týka fonetiky. Takže rozdeľujem to. Hej, to som vám ešte chcela k tomuto dodať, že ich rozdeľujem, neučím ich všetky 3 naraz na jednej hodine, aj keď sú na jednej strane a aj na jednej nahrávke. Hej, k tomuto. No a ešte som si tu pripravila teda ten pracovný zošit. Pracovný zošit, ale nahrávku momentálne tu pozriem, sa priznám. Áno, mám dobre. Máme, takže nahrávka aj pre pracovný zošit je spolu s ostatnými nahrávkami. Toto je z pracovného zošita práca, čo som vám spomínala, že je to spojené to malovanie, kreslenie, posluch aj s nahrávkou. Takže si vypočujeme ukážku. 1 is blue, 2 is pink, 3 is purple. Dobre, takže oni si pripravia tieto jars farbou a potom sami môžu malovať. Túto časť sme konkrétne aj malovali štecami a vodovými farbami, jemne potom sme si ich nechali vyschnúť. Takisto je to viacmyslové, čo sa týka metódy Jolly English aj Jolly Phonics, ona nie je ohraničená, že nič iné nemôžem v tom robiť, práve že čím tvorivejšie, tak aj autorky vyzývajú tak tým, aby to bolo aj tvorivejšie. Čiže či si vy túto stranu pojmete iba fixkami, alebo nejakými farbami, alebo rôznou inou technikou, tak je to na vás a nikoho v tomto neobmedzí ani mu neprikazuje, že to musí byť takto urobené. Alebo si to detičky vystrihnú, urobia, to už je na vás, akú hodinu im s týmto pripravíte. Hej? Ale má to byť takisto zábavné, také interaktívne, viacmyslové a také aj reálne. Hej? K tomu reálnemu nadviažem, že súčasťou učiteľskej sady, čo som vám teda predstavila, sú flashcard, oni sú v takejto krabičke a flashcardy sú konkrétne k tejto úrovni Jolly English, ale sú využiteľné aj pre určite prvý ročník, dokonca by som povedala prvý stupeň aj viacej, pokiaľ máte tú slovnú zásobu rôznu. Sú rozdelené tematicky, to znamená, že sú označené farbami a napríklad rúžové sú zvieratka,
v oranžových rámikoch sú hračky, v žlté máme všetky characters, ktoré sú súčasťou týchto dvoch úrovní. Máme tam outside, počasie, commands, čiže rôzne príkazy. Keď si pozriete, tak sú to reálne fotografie. Nie sú to kreslené ani nejaké kartúnové obrázky, sú to reálne fotografie, ktoré deťom ukazujeme, predstavujeme a na základe tých učíme tú slovnú zásobu. Súčasťou flashcards sú aj čísla a aj príbehy. To, čo som vám ukázala, príbeh, a sme si ho vypočuli, tak potom s príbehom viete pracovať a prostredníctvom kartičiek. Takže príbehy sú spravené aj do takýchto flashcard kartičiek. Kartičky sú v takomto boxe a sú to reálne obrázky, reálne fotografie. Hej. To, čo máte vzadu, alebo to, čo je prezentované v Teachers učebnici vzadu, čo sa týka čísel kartičiek, tak každá tá kartička má, že čo je teda na nej, aká slovná zásoba. Má tam, že topic, to znamená, akej lekcie, akej témy sa týka. Máme tam číslo, oni to dokonca očíslovali, čiže aké číslo kartičky je, aby to bolo ľahšie na prípravu. A dokonca je tam ešte aj aká lekcia, ktorá unit. Čiže či je to My Garden, čiže úroveň level 1, to znamená, či modrá úroveň alebo červená úroveň. Je tam ktorá unit, čiže napríklad unit 5, a lesson, ktorá hodina. Lesson 3. Takže takto je to vzadu na kartičkách označené. Takže tu máme nejaké aktivitky, tu máme tému, že outside, to znamená, že čo je vonku. Ešte raz vám ich ukážem. Tu sú characters, čiže všetky postavičky, nielen tie, ktoré som vám ja skrátke prezentovala, že Snake, Inky and Bee, ale aj Mom, Dad and Family, téma hračky, toys, takýmto a sú vo farbách. Sú oramované farebne, aby to bolo zase ľahšie na orientáciu. Takisto animals. Takže asi toľko, čo sa týka Jolly English a materiálov a toho obsahu k tomuto, čo ma napadá. Čím si to ešte doplňame na úrovni prvý ročník, ale aj predškoláci, tak sú to activity book od 1 po 7, ktoré sú súčasťou už Jolly Phonics, ale keďže nám deti v tom prvom ročníku majú tú činnosť hlavnú strihanie, lepenie a tak ďalej, tak my máme narobené alebo vyrábame si doplnkové materiály z týchto activity book a vlastne s týmto pracujeme s detičkami v prvom ročníku alebo v predškolskej škôlkarskej príprave, aby zase toho možno niekedy v tom prvom ročníku nebolo tak veľa. Takže okrem Jolly English ja si to doplňam aj z activity book k tomuto. No a do pozornosti je ešte aj handbook, takisto z Jolly Phonics, ako prvá taký manuál Jolly Phonics, ale je tiež vhodný aj pre predškolákov, a tu teda máme pani učiteľky zo škôlok. Ak máme pani učiteľky z prvého stupňa, tak takisto zaujímavý materiál, pretože ak by ste mali vlastné materiály, ale chcete si doplniť Jolly Phonics, tak handbook je to súbor materiálov, ktoré sa dajú fotiť, sú na prefotenie, viete si vy z toho urobiť doplnkové materiály a máte tam takéto pracovné listy, čo pre predškolákov alebo nejaké tie začiatočné skupiny môže byť zaujímavé. Ja vám ukážem to, čo sme si takto tie prvé ukazovali, nalistujem. Čiže napríklad A sme mali, čiže tu je takýto pracovný list v tom handbook. Čiže dôležité je to story, ten sound, máme tam nejaké obrázky spojené s tým zvukom, s tým phonics, s tým fonémom a až spodná časť je na ten letter formation, čiže to ako to písmeno, aký má tvar. Môžu ho obťahnuť, nemusia, môžete ho vynechať, čo sa týka škôlkarov, predškolákov. Ak máte prvý stupeň, tak už sa zoznamujú aj s týmto riadkom, s týmto tvarom toho fonému zvuku písma.
Hej. Len je to jednoduchšie ako ako pracovný zošit Jolly Phonics. Hej. Takže táto handbook má oveľa viacej materiálov. Ak to z Jolly Phonics bude pokračovať, má záujem pokračovať alebo pokračujete, tak je to na 3 roky, lebo sú tam aj ďalšie potom úrovne v tom handbook. Materiálov. Nie je to len, že pre predškolákov a prvákov, druhákov, ako Jolly Phonics 1, ale aj pre Jolly Phonics 2 a 3. Takže vie sa to v rámci inštitúcie, v rámci školy, škôlky využiť na viacerých úrovniach. Ja, keď mám takto, lebo mám skupiny a hlavne to boli tie covidové, kde sa nám to úplne rozbilo, to znamená, že sme tiež už dorábali, alebo sme si nechali knižky Jolly English, ale už sme nabiehali na Jolly Phonics, lebo už sa z nich stali školáci, počas toho obdobia. Takže ja už som išla cez veľké knižky, už som šla cez tých 5 zručností. To znamená, že cez veľkú knihu, cez sound, príbeh, slovná zásoba. A čo som si prepojila, že tú slovnú zásobu, aj doteraz, aj stále teraz novými skupinkami, to už robím tak s tými predškolákmi, aj už mám prvákov v tých skupinkách trošku zmiešané, že im to pekne spájam vlastne s touto učebnicou. Toto je ako moja učebnica, slovná zásoba, frázy, slovíčka, že si opakujú také slovničky. A keď si urobíme túto časť, napríklad včera sme mali takú hodinu, vždycky si s nimi najprv zopakujem. Zopakujem si slovíčka, flashcard. Otvoríme si Jolly English a zopakujeme si buď túto časť, že sme mali sound spiders, set spiders in the sun. Ants with arrows. Vrátime sa napríklad na story, že si tie slovíčka spojíme do story. To beriem ako slovnú zásobu, ako naše učebnice na slovnú zásobu porozumenie. A tú fonetiku, čo sa týka už tých zručností, už si berem potom pracovný zošit Jolly Phonics a tam už pracujeme s tými 5 zručnosťami. To znamená porozumenie, tvar, blending a segmenting, identifying the letter sounds. Čiže tam máme to yes, no, tie obrázky. Toto je celá takáto naša, lebo veľa pani učiteľiek sa presne pýta, že dobre, ako mám Jolly Phonics napríklad v prvom ročníku spojiť s nejakou ďalšou učebnicou. Ak ju máte, tak si to prepojíte, že chvíľku to, alebo 1 hodina Jolly Phonics a 1 hodina napríklad Let's Explore. Napríklad teraz, už ako máme tie hodiny rozbehnuté, sú také, že si zopakujeme slovíčka, alebo si uvedieme novú slovnú zásobu na časť lekcie, ktorú ideme preberať. Potom robíme z Jolly English prvé, lebo ak im to chcem rozšíriť alebo chcem zopakovať, tak používam už aj tieto veľké učebnice. Ale je to, ako si tú hodinu prispôsobím, že čo chcem s tými detičkami a na záver, áno, vždycky si predstavíme nejaký ten sound. Niekedy 1, niekedy 2, záleží, aká je úroveň tých detičiek. Som mohla ja nejakú logiku do toho dať, tak vlastne Jolly English sa zameriava v prvom rade na počúvanie a rozprávanie. Takže to je to prvé, čo potrebujem ponúknuť tým deťom. Takže určite začať tým, že uvediete tú slovnú zásobu. Je tam bohatý vizuál na to, aby pochopili. Lebo v Jolly Phonics už máme teda jednu knihu, kde teda chceme, aby sa zamerali len na vyvodenie toho konkrétneho zvuku. Ale v tej Jolly English, tam v prvej lekcii vlastne predstavujeme s a t, ale tak nepriamo cez slovnú zásobu, cez počúvanie slovnej zásoby. Sú tam krátke aktivity, naozaj rôzne spôsoby, ako pracovať s tou slovnou zásobou. Takže určite by som ja, aspoň tie začiatky, začínala vždy z Jolly English, keď rozprávame sa o prvákov, ktorí nám pekne nabehnú a teraz naozaj, keď pozeráme stále jednotlivo na potreby detí, možno budete mať deti, ktoré majú úžasnú slovnú zásobu a zmeníte ten postup, že vyvodíte ten zvuk, lebo budú nedočkaví, oni budú chcieť počuť ďalší príbeh, kde teda bude už nejaký zvuk a vyvodené gesto, aby mohli čítať slova, robiť a praktizovať čítanie a písanie. Ale keby som logicky na to išla, tak určite cez Jolly English a cez čítanie, cez počúvanie a slovnú zásobu. Dobre? Speaking. Akože teraz ako pri 2 časových hodinách je taký tlak na ten čas, že keby sme nemali vlastne len tie 2 hodiny týždenne,
tak sa to dá úplne inak ako keby rozplánovať, ale chápem, že pri tých 2 hodinách rozmýšľame, že ako ten comprehensive program, hej, a jeden aj druhý vlastne vtlačiť do 2 hodín, lebo ani jeden nebol vlastne plánovaný na takú krátku časovú dotáciu, akú tu na Slovensku máme. Ale zase my sme múdri učitelia, dobre, ale musíte začať využívať a pozerať sa aj na ten program tak, že v Jolly English, keď máme už prvákov, tak tam možno nemusíte až tak veľa času stratiť tým pracovným zošitom, kde teda vyfarbujú, kreslia. Ale zase to dieťa, ktoré to potrebuje, tak zase máte v rukách niečo, kde to môžete podporiť aj na tej angličtine, hej, že naozaj sa viacej pozerať na ten ten pracovný zošit, kde teda sa predstavuje tá slovná zásoba. Ja si myslím, že keby som mala prvákov, tak oni sú už pripravení na Jolly Phonics. Keby som sa bavila o predškolákoch, tak tam by som to uvažovala o tom, že by som to rozdelila, že najskôr Jolly English a potom by som pokračovala Jolly Phonics. Ale tí prváci, oni sú už šikovní, oni už potrebujú naozaj ten coding a decoding je tak pripravený už pre ich rozum, ktorý majú. Je to vždy, to treba, akože samozrejme rozumieť tým programom, dúfam, že na tréningoch to nejako tak akože vysvetľujeme, ale keď to človek vlastne vyskúša v jednej triede, ako mu to funguje, tak tie programy sú všetky také pripravené, že sa dajú adaptovať práve na to prostredie, ktoré v tej triede máme. Tak to sú vlastne 3. a 4. zručnosť, lebo celý program Jolly Phonics je pripravený ako celá metodika je pripravená na zručnostiach, ktorých je 5 v tom kroku 1, lebo Jolly Phonics program sa nám skladá z 3 krokov a v kroku 1 vlastne predstavujeme celý program na 5 zručnostiach, ktoré si deti precvičujú každú hodinu. A prvá je Learning the Letter Sound, kde predstavíme formou príbehu letter sound, teda zvuk, nie písmeno, ale teda ako nám to písmeno znie, čo nám hovorí, k nemu sa pridáva vlastne gesto. Druhá zručnosť je letter formation, teda to, ako vyzerá nám ten letter sound, nie je to celkom písanie. A tretia je blending, kde keď už deti vlastne vedia niektoré, alebo aspoň prvé 3-4 letter sounds, tak ich učíme formou techniky blending alebo zručnosti blendingy spájať. Takže v podstate to spájanie jednotlivých týchto letter sounds do slova. A 4. zručnosť je segmenting, kde opäť ako keby sa pozeráme na celé slovo a pozeráme sa, že aký ten zvuk máme na začiatku, v strede alebo na konci. A 5. zručnosť sú tricky words, tam máme také slova, kde nám teda fonetika nefunguje vlastne v celom slove, napríklad v slove he, lebo nepovieme ale povieme he, takže tie sa musia naučiť deti metodou celého slova. Takže blending, segmenting, keď aj prídete na modul 1, tak sa vám bude o blendingu a segmentingu snívať. A sú to obľúbené činnosti detí. Oni naozaj veľmi radi to robia. Voláme ich aj kódovanie, dekodovanie, takže takto oni potom vlastne vnímajú. Že tá slovná zásoba s tým, kto má teda, alebo rozmýšľa o tých učebnicách, alebo ako to prepojiť, tak si myslím, že je zvládnutelná aj za jeden školský rok. Čo sa týka školákov, určite a naozaj to, ako keby ste si zobrali možno prirovnám k Bizibi, lebo nie je tam text, ale je tam veľmi zbohatá slovná zásoba a naozaj sa používa vo frázach, vo vetách, aj s tým príbehom, čo nás pripravuje na čítanie. Moje ešte skúsenosti bez nejakého chválenia sú to, čo som sama prekvapená, ale aj spätná väzba od rodičov je, že tá slovná zásoba im naozaj funguje, že sa im nejakým spôsobom dostáva do tých hlavičiek a či už sú to ans. Mali sme minulý školský rok na konci v lete piknik v škôlke, v jednej škôlke a deti mi celý čas kričali, že máme ans všade okolo. Hej, takže a nevedeli sme sa dostať k watermelon a iným častiam pripraveným na našom pikniku, lebo všade boli ans, Saška, look, ans everywhere. Takže
sama som prekvapená, lebo teraz naozaj posledné roky to používam intenzívne, či už u prvákov alebo predškoláci, prváci a už aj u nižších vekových kategóriách škôlkarov a sama som prekvapená, že tá slovná zásoba im veľmi pekne funguje. A rodičia mali spätnú väzbu, že ja som sa pýtala, či je všetko v poriadku, keď sa sem tam stretneme s niektorými rodičmi a sami povedali, že sú veľmi prekvapení, aké slovička deti vyťahujú. Že rátali, že vyťahnú pink a blue a nejaké pen a že povedia ants alebo nejaké arrows, hej, ktoré sú súčasťou, takže to ich úplne prekvapilo, že aké slovička deti vyťahujú. To je spätná väzba. Ešte k tým skupinám, že ako si nastaviť či Jolly Phonics a Jolly English, ja si myslím, že je to ešte veľmi individuálne, hej, lebo môžeme mať detičky, ktoré prídu aj z bilingválneho prostredia a tam vieme skombinovať podľa mňa obidve veci dokopy, ako keby spolu, že slovná zásoba aj tú fonetiku. Prídu nám detičky alebo skupina je v triede, ktorí mali len niekde v škôlke, možno nemali ešte angličtinu v škôlke a tam treba takým tým pomalým tempom. Hej? Takže vtedy by som si to rozložila. Hej? Ale ak máte 1 hodinu do týždňa, tu by ste mali angličtinu, lebo sú aj školy, ktoré majú 1 hodinu do týždňa, tak by som to nedelila a urobila by som to týmto ako našim spôsobom, že slovnú zásobu, hoci len jednu stranu, len slovnú zásobu si predstavím a urobím si tú fonetiku. A na 2. hodinu znova si urobím. Oni nabudnú aj taký trošku takú rutinu a už budú vedieť aj, čo ich čaká a budú na to pripravení. Máme to odskúšané tento školský rok, že naozaj ideme flashcards, opakovanie Jolly English, Jolly Phonics a funguje nám to, že včera sme s predškolákmi a prvákmi opakovali slovnú zásobu a túto kôpku slovíčok rozprávali. Toto všetko sú to príbehy s tým, že u školákov už nešetríme, alebo deti pokročilejšie v angličtine a už pekne za radom aj cez príbehy. U tých menších si to delím, že 3,5 ročné detičky škôlkari, ak tu máme, tak tým napríklad 1. rok alebo prvé pol roka určite tento príbeh nedávam. Jedna vec je to na nich podľa mňa dlhá aktivita a druhá vec majú na to čas, čiže si to necháme na 2. školský rok. Lebo im tú knižočku 3,5 ročným rozdeľujem aj na 2 roky. Pokiaľ sú to školáci, tak pekne za sebou rozprávať, porozumenie, otázka, odpoveď a plus do toho fonetika. Z Jolly Phonics. Dobre. Modul 1 a 2 je v podstate, sú to prvé kroky v metóde Jolly Phonics a my do toho teda pridávame aj program Jolly English. Celkovo metóda Jolly English a Jolly Phonics si myslím, že je pre každého, špeciálne Jolly Phonics je pre každého. A kedy začnete? Odporúčaný vek v podstate je ten odporúčaný vek, ktorý ja odporúčam a si myslím, že je vhodný, je od predškolákov, ale teda skúsenosti na Slovensku máme už pre deti od 3 rokov. Ten program sa dá vždy veľmi pekne pripraviť tak, aby ste sa adaptovali na tú úroveň tých detí. Je to metóda, takže vy následujete metodiku, nevynechávate veci, takže ona vás vedie. Takže je potrebné mať ten modul 1, modul 2, aby ste vlastne pochopili, ako je predstavený celý fonický systém a spracovaný celý alfabetický kód, na základe ktorého sú potom odvodené tie ďalšie náročnejšie veci, ktoré v angličtine máme, ako sú napríklad alternatívy, ale tak skrátka vysvetlím, že v základnom programe modul 1 a modul 2 napríklad vyvodzujeme digraph A ako v slove snail, ale potom od neho odvodzujeme ešte alternatívy, že počujú deti A ako v slove play alebo A ako v slove snake. Takže na základe tohto vlastne my potom odvodzujeme tie také náročnejšie veci, pretože English is easy, but a hovorím, tým, že je to metodika, tak je to celé také prepracované a treba vlastne nasledovať krok po kroku. Tá metodika je tak prepracovaná, že v tom nebudete stratení a budete si ju vedieť
vedieť jej porozumieť a akurát treba začať a mať s ňou skúsenosti. Takže to sú tie veci, ktoré, keďže je to naozaj metodika a tá sa upravuje na základe potrieb detí v triede, tak túto skúsenosť vlastne k tomu potrebujete, aby ste vedeli pracovať s Jolly English a s Jolly Phonics. Takže čo k tomu treba je odvaha, inak všetko myslím si, že je prepracované, vyrobené. Gestá sa vlastne predstavujú pri vyvodení každého letter sounds, každého zvuku. Nie je to také, že očakávame, že deti ich majú používať, ale v podstate učiteľ ich používa stále ako takú kontrolu chyby. Sú veľmi nápomocné a v podstate deti ich prestanú používať po osvojení toho letter sound, takže vy sami budete vidieť, že už tento konkrétny zvuk majú osvojený, ak prestanú používať. Vidíme to hneď na takých, ako sú napríklad hneď z tej prvej skupiny letter sounds a i pen, kedy tieto už nepoužívajú. Ale pri takých náročnejších, ako sú digraphs alebo tak tam ešte si pomôžu niekedy aj gestom. Alebo tieto gestá, ako my voláme, sú vhodné aj na to, že ak si dieťa nie je isté, tak sú takou nápovedou toho učiteľa pre to dieťa, aby si dokázalo vyvediť ten zvuk. Takže áno, a sú super aj na diktátiky, hej, áno. Sú super na diktátiky a ja by som doplnila, že sú super aj pre deti, z ktorých môžu byť slabší čitatelia, alebo aj v tom písaní, že nie sú takí zdatní aj v tom materinskom jazyku a môže sa to potom pretaviť alebo presunúť aj do tej angličtiny, tak toto majú naozaj takú istotku alebo takú oporu v tých znakoch. Hej, že ono sa trošku niektorí smejú z toho, ale vidím, že ja sama, že deti to majú radi a veľmi im to pomáha. Už len sound K, keď si zoberieme. Hej, čiže máme sound K máme v 3 verziách, ako keby, že deti v tomu nerozumejú K, nemajú toľko slovnej zásoby ako my, takže už len tým im pekne pomáhame a ukazujeme im tú oporu, že ktoré to K z tej angličtiny je v tom slove, napríklad clock, hej, alebo iné slovička, ktoré sú. Takže myslím si, že je to super pre deti, z ktorých by môžu byť slabší čitatelia a písatelia a ak by ste mali aj nejaké integrované, alebo myslím až dieťa také inkluzívne, čiže možno nejaké autistické alebo downíka, tak pre nich je to určite veľká pomocka. Mám to teraz odskúšané, aj pred týmto webinárom mám dieťa, ktoré má 13 rokov, ale je na úrovni možno 5 rokov a fungujeme cez znaky. Vyslovene, hej, on sa na mňa pozerá, on má kartičku, kartička je kartička, on proste potrebuje mňa, on potrebuje ten zvuk a povie mi znak, hej, takže určite takéto deti v triede si viete vtiahnuť do tej hodiny cez práve znaky. Áno, a každý ten znak vlastne z toho kroku 1, v ktorom predstavujeme 42 letter sounds, má aj svoje gesto. Už alternatívy nemajú svoje gesto. Tie už si vlastne potom dokážu vyvodiť. Takže tak. Ďakujem veľmi pekne. Rada som vlastne takto všetkých aj videla cez obrazovku a ďakujem veľmi pekne za Saške, že sa takto promptne rozhodla vám ponúknuť a porozprávať o programe Jolly English. Takže ďakujem, Saši, veľmi pekne. Ďakujem a ja teším sa, ďakujem za trpezlivosť, teda pri aj mojom takom prvom webinárskom prejave. A teším sa teda na spoločné stretnutie, teda niekedy zase aj naživo.